Zober to do svojich rúk. Neprizeraj sa na druhých, ako si snažia svoje sny plniť. Je to len na tebe. Každý z nás môže byť čím chce. Život nikomu nič neodpúšťa a každý musí absolvovať tú neskutočne dlhú cestu za úspechom. Či za ocenením svojej snahy v živote niečo dokázať. Myslím, že každý človek má svoj cieľ, ktorý by chcel dosiahnuť čo najkratšej dobe. Cieľ, pre ktorý je odhodlaný podstúpiť akúkoľvek obetu. No i čas je neúsporný a žiada si svoju daň. Prečo to tak musí byť? Prečo musí čas bežať milovými krokmi, keď sa cítime šťastní? Prečo vtedy, keď trpíme, sa nám zdá, že čas sa zastavil? Asi preto, aby sme vedeli krásne chvíle v živote viac vážiť. I ja mám svoju predstavu o veľkom živote. O veľkom živote vo veľkých úvodzovkách, pretože si myslím, že nechcem od života veľa. Nečakám, že mi všetko v živote pôjde tak, ako si predstavujem. Chcem len ukončiť strednú školu. Je samozrejme, že ako každý mladý človek i ja chcem byť úspešný. Viem však, že musím svojmu cieľu obetovať veľa voľného času, ktorý by som vedel využiť príjemnejšími aktivitami. Ale patrí to k plánu, pomocou ktorého sa môže uskutočniť môj sen o živote, aký si predstavujem, aký by bol pre mňa ideálny. Samozrejme, že k veľkému snu o veľkom živote nepatrí len úspech, kariéra a peniaze. Patrí sem aj naša ľudskosť, priatelia, naši najbližší a samozrejme aj láska. Koľko je úspešných ľudí, ktorí si vďaka posadnutosti po kariére či po peniazoch zabudli všímať tých, ktorých niekedy milovali? Myslím si, že je to veľmi veľká obeta, ktorú by som určite nikdy nechcel podstúpiť. Budovať si svoj život na úkor svojej rodiny, priateľov, na úkor svojich detí nepovažujem za správnu voľbu k dosiahnutiu veľkého života. Veď všetko v živote sa dá robiť s mierou. Dosiahnuť svoj cieľ a nechcieť stále viac a viac, nebyť chamtivý, ale byť vďačný životu za to, že nám dal nádej a možnosť mať svoje sny vo vlastných rukách. Donedávna rozhodovali o mojom živote moji rodičia, no teraz mám život vo vlastných rukách. V rukách, ktoré budú rozhodovať o mojom živote, v rukách, ktoré mi pomôžu k mojim vytúženým cieľom. Verím však, že nebude osud ku mne krutý a keď prejavím naozaj veľkú snahu, budem mať sny o mojom veľkom živote na dosah. Naše veľké sny, náš veľký život, ktorý máme na dosah, naše ideály sa však môžu rozplynúť do nenavratna, ak sa k nám obráti zdravý chrbtom. Na toto naše najcennejšie slovo by sme si mali dávať najväčší pozor, pretože bez neho sa naše sny stratia a už sa nikdy nemusia vrátiť. Aký je váš cieľ v živote? Čím by ste sa chceli stať? Napíšte mi to dole do komentáru. X gon' give it to ya. Wait for you to get it on your own. X gon' deliver to ya. Knock, knock, open up the door, it's real. With the non-stop